Ahojte, vítam vás pri mojom videu. Volám sa Lukáš Pauk, som žiakom septimy na piaristickom gymnáziu Jozefa Kalazanského v Nitre. Toto video je hlavný cieľ mojej práce. Vo videu si ukážeme rôzne cviky, ktoré prislúchajú k hlavným fázam rehabilitácie po plastike predného skrížneho väzu. Poďme na to. Môžeme prejsť k prvej fáze. Prvá fáza po operácii trvá približne 2 týždne. Cieľom tejto fázy je aktivácia a posilnenie svalov dolnej končatiny po danej operácii. Prejdeme k prvému cvičeniu. Prvé cvičenie budeme cvičiť vlahu, čiže na jeho realizáciu budeme potrebovať vankúš. Poďme rovno na to. Prvé cvičenie začneme úplne zľahka. Budeme skrčať prsty na nohách a následne ich vystierať. Kľudne si teda položíme hlavu, uvoľníme sa a ideme na to. Skrčame a vystierame. Snažíme sa precítiť pohyb v tom vystieraní a skrčaní prstov. A dané vystieranie a skrčenie by sa malo opakovať približne 12 krát. Ak máme to cvičené, prejdime rovno k druhému cvičeniu. Dané cvičenie bude veľmi podobné, iba že nebudeme vystierať prsty na nohách, ale rovno celé chodidlá. Takže názorne si ukážeme. Chodidlo vystreme a zároveň skrčíme. Taktiež sa snažíme precítiť pohyb a pohyb robíme úplne zľahka. Takisto pri tom uvoľnene ležíme a dýchame. Toto cvičenie by sa taktiež malo vykonávať približne 12 krát. Prejdeme k tretiemu cvičeniu. Tretie cvičenie je veľmi podobné k tým prvým dvom, ale už nevystierame prsty alebo chodidlá, ale chodidlami krúžime. Môžeme začať krúžiť chodidlami dovonka. Taktiež uvoľnene ležíme, dýchame a snažíme sa precítiť plný pohyb. Cvičenie cvičíme taktiež približne 10 krát. Ak už máme docvičené, môžeme otáčať chodidlami dovnútra. Môžeme prejsť k ďalšiemu cvičeniu. V ďalšom cvičení taktiež budeme cvičiť vlahu. Nohu pomaly priťahujeme. Ak sa dostaneme do tejto polohy, tak nohu pomaly spúšťame. Taktiež sa snažíme pohyb precítiť a robíme ho pomaly. Daný cvik by sme mali vykonať približne 10 krát. Ak jednu domu dokončíme, prejdeme k druhej. Tu takisto skrčame a pomaly vystierame. Taktiež opakujeme približne 10 krát. Ak dané cvičenie dokončíme, môžeme prejsť trošku k ťažšej variante. Dáme sa na bok. Hlavu si môžeme podložiť rukou. A nohu ideme vystierať taktiež v kolene, ale na boku. Snažíme sa teda skrčať nohu v kolene a následne ju vystierame. Taktiež robíme pohyb pomaly, snažíme sa precítiť a snažíme sa o aktiváciu svalov v dolnej končatine. Cvik by sme mali vykonať približne taktiež 10 krát. Výborne. Ak máme docvičené, môžeme prejsť k druhej nohe a taktiež pri druhej nohe 10 opakovaní. Môžeme prejsť k druhej fázi rehabilitácie. Druhá fáza trvá približne od 3. do 6. týždňa. V danej fáze sa snažíme viacej zaťažiť koleno po operácii a teda tým pádom aj danú končatinu. Môžeme prejsť rovno k prvému cviku. Prvý cvik taktiež cvičíme vlahu, čiže vankúš si tu pokojne môžeme nechať. Láhneme si, nohy máme v kolenách skrčené a cieľom prvého cvičenia tejto fázy bude vystierať nohu a následne ju skrčať. Tento cvik už je trošku náročnejší ako tie, čo sme robili v prvej fáze. Taktiež sa snažíme o pomalé vystieranie, skrčanie
a precíťujeme celý pohyb. Tento cvik by sme taktiež mali opakovať približne 10 krát. Ak daný cvik docvičíme, môžeme prejsť k druhej nohe. Taktiež nohu vystierame, skrčame a cvik opakujeme približne 10 krát. No, rovno môžeme prejsť k druhému cviku. V danom cviku budem používať túto odporovú gumu. Táto šota je najľahšia a tu vám odporúčam používať hneď po operácii, pretože dané svaly sú v nohách ešte ochabnuté. Gumu si nasadíme takto od kolena. Pekne si to vystrieme. Taktiež si láhneme. Nohy si trošku dáme od seba. A cieľom tohto druhého cvičenia bude zdvíhať zadok a následne ho pokladať naspäť na podložku. Taktiež sa snažíme pomalé vystretie a následné teda položenie. Cvik opakujeme taktiež približne 10 krát a snažíme sa plne precítiť celý pohyb. Tak. Ak dané cvičenie docvičíme, môžeme prejsť rovno k ďalšiemu cviku. Prvýkrát sa dostávame do stoja. Ďalšie cvičenie bude spočívať v tom, že skrčame koleno a postupne ho pokladáme na zem. Snažíme sa o stabilitu, taktiež o pomalé zdvíhanie alebo skrčenie a dané pokladanie kolena. Cvik cvičíme taktiež približne 10 krát na jednu nohu. Ako docvičíme, môžeme prejsť k druhej nohe. Cvik sa snažíme precítiť, držať rovnováhu a koleno zdvíhať a následne pokladať. Ak docvičíme ďalších 10 opakovaní, môžeme prejsť k ďalšiemu cvičeniu. Na toto cvičenie už budem potrebovať takúto moju provizornú stoličku. No, už sa dostávame na koniec druhej fázy a dané cviky začnú byť trošičku náročnejšie, ale už sme ich mali schopní spolu absolvovať. Ďalší cvik bude spočívať v tom, že budeme robiť trepy, ale teda s pomocou danej stoličky. Čiže pekne sa postavím a pomalým pohybom sa snažím ísť do drepu a sadnem si. Taktiež sa pomaličky snažím stať a vystrieť sa v kolenách. Drepy robíme pomaly a snažíme sa precítiť daný pohyb. Drepy môžeme zopakovať 10 krát. V nasledujúcom cvičení budeme robiť výpady. Výpady však nebudeme robiť v plnom rozsahu, ale iba v polovičnom, aby sme plne nezaťažovali ešte kolená. Takže postavíme sa, kľudne si môžeme pomôcť tým, že si dáme ruky v bok a ideme napríklad pravou nohou. Dostaneme sa do tejto polohy a ideme naspäť. Takýchto výpadov môžeme zopakovať 10 krát na jednu nohu. Pohyb sa snažíme precítiť, robiť všetko pomaly a snažíme sa aktivovať svaly v dolnej končatine. Ak sme zvládli pravú nohu, môžeme prejsť k tej ľavej. Taktiež robíme výpad dopredu, skrčíme koleno a vrátime sa dozadu. Cvičenie opakujeme taktiež 10 krát. Dostávame sa k tretej fázi rehabilitácie. Tretia fáza trvá od 7. do 12. týždňa po operácii. V danej fáze sa snažíme posilniť koleno a okolité svaly v dolnej končatine. Môžeme rovno prejsť k prvému cvičeniu. Prvé cvičenie, ako ho všetci dobre poznáme, sú trepy. Nohy si dáme na šírku ramien a budeme skrčať kolená. Na pomoc si môžeme vystrieť ruky dopredu, aby sa nám lepšie držala rovnováha. A skrčame kolená. Snažíme sa dostať približne do tejto pozície 90 stupňov a pomaly sa vystierame. Daný trepov môžeme spraviť približne tak 10 krát. Cvik robíme pomaly. Ukážem vám ho aj takto z boku, aby ste videli približne v akom uhle
máme mať nohu. Preto vystrieme si ruky a cvičíme. Ideme dole. Približne v tomto momente sa môžeme zastaviť a vystierame sa. Snažíme sa mať vystretý chrbát a cvičenie robíme pomaly a preciťujeme celý pohyb. Ďalší cvik spočíva v tom, že budeme robiť drepy, ale nie obyčajné, ale na jednej nohe a iba do polohy, v ktorej si sadneme na stoličku. Poďme si to názorne ukázať. Začneme cvičiť napríklad na pravej nohe. Ľavú si vystreme, kľudne si môžeme ruky predpažiť a pomalým pohybom sa snažíme dostať dole. Sadneme si na lavičku a pomaly sa snažíme vystierať. Daný drepov môžeme spraviť taktiež približne 10 a pohyb sa snažíme precítiť. Ak sme teda docvičili na jednu nohu, môžeme prejsť k druhej. Ja vám ale však ukážem cvik z boku, aby to bolo lepšie vidieť. Použijem teraz moju ľavú nohu a pravú vystrem ako pomoc ruky a idem pomaly dole po stoličku a pomaly sa vystieram hore. Taktiež daný cvik opakujem približne 10 krát. Rovno si môžeme prejsť k ďalšiemu cvičeniu. V cvičení budeme využívať spojenie čiastočného drepu na jednej nohe a taktiež budeme potrebovať na to rovnováhu. Poďme si to rovno ukázať. Začíname cvičiť, vystreme si pravú nohu. Ideme do čiastočného drepu dopredu, dostávame sa do začiatočnej polohy, následne pravú nohu dávame doprava, dostávame sa do stredu a dokončíme cvik tým, že sa nohou dostaneme do ďalšieho smeru a prídeme do stredu. Takýto typ cvičenia opakujeme približne 5 krát. Samozrejme celé toto kolečko. Ak docvičíme 5 opakovaní, môžeme prejsť na druhú nohu. Taktiež dopredu, do boku a poza telo. Cvičíme pomaly a snažíme sa precítiť pohyb. Prejdeme si k ďalšiemu cvičeniu. Ďalšie cvičenie sa nazýva 3RDL. Toto cvičenie cvičíme na jednej nohe. Jednou nohou, v tom mojom prípade práve pravou, sa dostávame dozadu a ruky vystierame. Snažíme sa dostať do takejto lastovičky a vraciame sa naspäť. V cviku využívame rovnováhu a koordináciu celého tela. Precvičíme 8 krát na jednu nohu. Môžeme prejsť k druhej nohe. Taktiež vykonáme cvik. Snažíme sa precítiť celý pohyb a cvik vykonávame čo najpomalšie a čo najkvalitnejšie. Teraz sa dostávame do 4. fázy rehabilitácie. 4. fáza už je posledná a zahŕňa najmä plyometriu, čo znamená skákanie, výskoky a iné už náročnejšie zapájanie dolných končatín. Môžeme prejsť k prvému cviku. Prvý cvik vykonáme tak, že vyskočíme na jednu nohu a vrátime sa naspäť. Snažíme sa precítiť celý pohyb a stabilizovať sa v tomto bode. Môžeme prejsť k druhej nohe. Daný cvik cvičíme na jednu nohu približne 10 krát. Prejdeme si k ďalšiemu plyometrickému cvičeniu. V tomto cvičení budeme skákať z jednej nohy na druhú a budeme sa snažiť zastabilizovať v danom bode kolene. Prejdeme si teda na jednu stranu a ideme. Na jednu stabilizujeme a na druhú. Cvičenie môžeme vykonávať v takomto pohybe približne 30 sekúnd a môžeme si dať približne 3 kolečka. V ďalšom cvičení budeme využívať výpady
ale budeme medzi jednou a druhou nohou preskakovať. Poďme si to ukázať. Dáme sa do tejto polohy, pohybom vyskočíme a snažíme sa zastabilizovať v tomto bode. Takto skáčeme, taktiež 30 sekúnd a môžeme si dať 3 kolečka. Prejdeme si k poslednému cvičeniu 4. fázy. V tomto cvičení budeme používať drepy s výskokom s rotáciou do rôznych strán. Takže poďme na to. Dáme sa do drepu, vyskočíme a prejdeme do druhej strany. Strany meníme a stabilizujeme sa v danom bode. Taktiež 30 sekúnd po 3 kolečka. Tak, toto je koniec 4. fázy a poďme si von ukázať pohybový test, ktorý by sme mali splniť pri návrate k športovej aktivite. Poďme si ukázať pohybový test. Cieľom pohybového testu je ukázať, či sme naozaj pripravení k návratu do hry. Pohybový test bude prebiehať tým spôsobom, že budeme šprintovať od bieleho kužela k modrému. Následne cval bokom bude k červenému kuželu. Takisto cval bokom pôjde od červeného po modrý a následne aj po žltý. A potom následne taktiež cval bokom, ale tým pádom strany do ľavej pôjdeme k modrému a od modrého vycúvame k bielemu kuželu. Toto je vlastne celý ten pohybový test. Budeme využívať teda šprint dopredu, šprint dozadu a cval bokom do jednej strany, do druhej strany. Taktiež tam budeme mať zmeny smeru, pohybu a teda tento test napovie, či sme naozaj po rehabilitácii pripravení k návratu do hry. Poďme si to ukázať. Takto nejako by mal vyzerať teda náš spomínaný pohybový test. Po úspešne absolvovanom pohybovom teste a celej rehabilitácii, ktorou sme si spoločne prešli, by ste mali byť pripravení k návratu do hry. Ja vám teda držím palce, nech sa vám vyhýbajú zranenia a dúfam, že vám toto video aspoň trošku pomohlo. Ďakujem za pozornosť.